Vítam z nového videa, dnes idem nakresliť vlastne vlajku Česku do toho zošita. Takže poďme a už sme nakreslili dve, teraz ideme na ďalšiu stranu a ideme začať kresliť Česko. Takže ako prvé to spravím takto riadok. Tak. Ideme teraz tak. Jo, tu. Urobíme tu tak čiaru. Tu ďalšiu čiaru. A tu už iba rovnú čiaru. Tak. A máme akože trošku, máme trošku Česka už. Tu si iba napíšem. No, takže ideme. Ako prvé si vezmeme, počkajte ľudia, ako prvé si vezmeme červenú. A ľudia, ak tu dáte aspoň jeden like, tak natočím ďalšie video, ale nemusíte, takže asi to. Ak sa vám páči na tvorba, tak budem rád ešte raz, keď dáte like. Ja viem, že málo ľudí tento content baví, alebo to nevadí. A ľudia, keby sa nám tento zošitok už akože, no ako to je slovník, hej, ale keby sa nám vypísal, tak akože ja si dám aj druhý slovník, takže to vôbec nevadí. Keby sa nám vypísal, však to je jedno. Teraz si vezmeme kámo. Je to ten modrá. A ideme toto vyfarbiť. Ideme. Takže už to máme skoro. Takže ľudia, už máme hotový výsledok, Česko. A dúfam, že sa vám toto video ľúbilo. Ak aj nezabudnite dať like, samozrejme aj odber. Takže čaute.